Ty tam niečo máš? To som mi tam dal do peči, ty tam máš koľko filmov. Si prehodený. Nerozpustný PVAsaček. Koľko jebnutý. To je jebnutý. To je jebnutý. Ja som to nesol. Čo som ja to nesol? No do jaké sačky si mu to donesol do prčic? To ti dám kedy dám? Do kamery sa pozri, kurňa. Toto sú zákulisia, do piču, veď vyčkaj, kedy to ja vynesiem, lebo to keď si to vynášajú druhý, tak... Do kamery sa pozri. Napíšali po 3 hodinách. PVA saček nerozpustný. Po 3 hodinách, prosím. Aj, ja som sa doval. Ľubka nebralo? Chlapci, začali ste vojnu. Ako chcete? Pohode. Lubo, není to vyviesť? Nie. Aj náhodou. Ukáž, čo to tam máš? Je to. Všetci len ja nie. Ani ja som o to nevedel. Vy ste o tom nevedeli, chlapci? Tak som o to nevedel. Že Ľubo chytá na takýto PVA saček. Ale Jože mu predal zle. No. Jože to nesol tie ono. Jože, čo to má za sačky? Jože sačky predával. Kto to hádzal do vody? Počúvaj, aby som aj tebe také nepredal. Ale to neviem, či nie je dohodnutý s Jožom a potom mi to vrátil naspäť. Áno. Oni ako tým. Počúvaj, a preto kurva si aj nevyviez tie udice, no takéto somariny. Potrebujem to ja. Ľubko, všetko zostalo jak čert, to bolo v sáčku, to je čerstvé, neviem, či to nebolo aj vakuovo.